najkrajšie, najohrozenejšie a najvoňavejšie poklady našich veľhôr. Sú zväčša drobné, no neprehliadnutelné, takmer 300 tatranských skvostov. Vrba bylinná, svetový unikát. Najmenšia drevina má len o čosi viac ako centimeter. Nedaleko nej rastú kvietky z doby ľadovej. Je to všeobecne veľká vzácnosť. V prírode neraz rastú na takmer nedostupných miestach. Ak ich chcú dostať do botanickej záhrady, musia za nimi liesť po skalách, aj po štvornožky. Najviac ich potrápila skalokráska pyrenejská. Si musela vzieť kolegu, ktorý sa tam držal 2 rukami a 2 nohami a nemal ani ako zobrať semena. Nakoniec ich strčil do pusy. A tak sme ich doniesli. Potrápiť ale vedia aj záškodníci, ktorí sem chodia hodovať. Dovtedy tiskala ten plod, pokiaľ ho nerozplietla a neprepchala sa podeň. Botanická záhrada je tu ale aj pre tých, ktorí túžia mať čas tejto parády doma. U nás si môže zadovážiť legálne tieto vysokohorské rastliny. Toto miesto je teda nielen skutočnou pastvou pre oči, veď kúsok tatier si môžete priniesť do vlastnej záhradky bez toho, aby tým utrpela tunajšia príroda. Marek Vnenčák, televízia Markíza.